Ahoj, ja som Tatiana a napísala som detskú knihu Miesto v meste, ktorá je odpoveďou na otázku, nad ktorou sa zamýšľam dlhodobo. A to je, čo nás na Slovensku nielen rozdeľuje, ale aj spája. Prišla som na to, že každý by sme mohli začať sám od seba a robiť niečo, čo naozaj máme radi, čo nám prináša radosť, ktorá sa potom preniesie aj na naše okolie. Spolu s ilustrátorkou Veronikou sme pre vás teda pripravili takýto krásny a voňavý recept na šťastie. V knihe nájdeš 160 strán, na ktorých predstavujeme 67 slovenských miest a inšpiratívnych ľudí v nich. Objavíš vtipné postavičky v podobe historického šermiera, rockerky, milovníkov bežiek, električiek aj psov. Deti sa naučia erby z priloženého erbára a zahrajú sa na detektívov, keď budú hľadať ich stopy v ilustráciách. K ním patria aj slovné hračky, po ktorých si budete chcieť dať ešte duplu. Takže takto by aj vďaka tvojej podpore mohla vyzerať kniha o radosti zo života. Ak si zvedavý alebo zvedavá, ako chutí šťastie na Slovensku, budeme ti s Veronikou vďačné za tvoju podporu. Zo srdca ti ďakujeme a knihomola z knižky ti želá aj dobrú chuť.